Myslíš si, že nevíme, že fajčí? Fuj, cigarety jsou odporné. Vyskúšame to? Nie, v lese je zakázané fajčiť. Mohlo by si to tu celé podpáliť. Skúsime vydymiť tie vajíčka. Potom sa možno vyliahnu. Daj, zapálim ju. Čo robíš? Nie, ja ju zapálim. Čo robíš? Si ju zničila. To som chcela. To je nuda. Ja idem na chalupu. Lili, poď, ideme. Nie, ja sa nepustím, lebo spadnem. Ale nespadneš, neboj sa. Hej, vraťte sa! Lili, nevieš ísť dolu! Potrebujeme rebrík. Na čo máme rebrík? No, boli sme v lese. A? Jezli sme po stromoch. No a? Lili tam ostala vysieť a nevieme ju dostať do čal dolu.